Ako asi väčšina z vás vie, tak pred pár dňami vyšiel Minecraft vo filme. Film, ktorý mal výjsť už pred 3 rokmi, ale aj tak vyšiel až teraz. Niektorí z vás možno viete, ako som reagoval, keď som videl trailer, no dosť pekne. Ale aj tak som sa na tento film išiel pozrieť a nie raz, ale dvakrát. Takže si v dnešnom videu povieme, o čom bol Minecraft film, ako hodnotím tento film a čo nám tento film odkazuje ohľadom hry. A ja nebudem zdržovať, ideme rovno na to. Takže Minecraft film teda vyšiel 3. apríla, mal byť 4. ale Mojang chce flexiť, že niečo vydali skôr. A ja som išiel do kina v sobotu 5. apríla. Bol som tam aj s Trixerom, čo bola prdel, lebo sme sa tam len furt smiali. A keď som nejako tomu film mal pochopiť, tak vám v rýchlosti nejako poviem, o čom bol, ale nečakajte od mňa nič, nie som bohviaký kritik filmov. Film sa začal takým krátkym príbehom, ako sa dostal Steve do Overworldu, kam ja som úplne nakazený z toho filmu, jak tam vyslovali. Overworld, Overworld, A ako tam prežíval noci a tancoval s pandami, to je zase taká random scéna, ty vole. A potom samozrejme padlo ikonické kresadlo. A Blala bol v Netheri, kde jeho pes Dennis, všetci vieme na čo myslím, odbehol a všimla si ich čarodejnica z Netheru Malgoša, ktorá ich chytila a zobrala si magickú gulu, ktorá vyzerá ako kocka, ale je to gula, vďaka ktorej vie ovládnuť Overworld. Steveovi sa s nejakým zázračným trikom podarí zdrhnúť, dal Dennisovi gulu, aby schoval jeho gulu pod jeho vodnú posteľ. Počkať, jeho gulu. Oh fuck. Takže gula je teraz pod posteľou a v bezpečí. Teda až dokým sa na garážovom výpredaji nechcoznie táto nová postava zničiť celý garážový výpredaj a zobrať si tú gulu a vystaviť za 900 €. Takže gulu, alebo kocku, ja už fakt neviem, má teraz smetiar. A k tomu nám prichádzajú ďalšie dve postavy, a to je Henry a jeho sestra. Pritom ako Henry šiel na prvý deň do školy, tak uvidel smetiaru obchod, ktorý ho zaujal, tak išiel dovnútra, pokecal so smetiarom a potom išiel do školy. A v škole zostrelil jetpack, ktorý potom následne explodoval a vybuchol na nejakej továrni na nejakom zemiaku, ktorý spadol potom do rieky. A nie to není sranda, on tam fakt bolo. A keď mal Henry zavolať svojmu zákonnom zástupcovi, lebo ho chceli vylúčiť, z nejakého dôvodu zavolal smetiarovi a nie svojej sestre. Smetiarku zoberli do obchodu a tam ho zaujíme taká jedna gula, jeden pozemský kryštál, alebo zemský, tak sa nejako volalo. A Henry ho napadlo, že tieto dva kryštály spolu. A keď ich spojil, tak to ich začali nejako ťahať k portálu a oni za tým samozrejme išli. Ako keď sa pri portáli stretli aj s Natalia, s nejakou, neviem ako ju nazvať, sekretárkou, ja fakt neviem, ktorí tam hľadali Henryho. A počas toho, ako sa tam dohadovali, rozprávali, tak nejako Henryho vťahol do toho portálu a smetiak skočil za ním, potom za ním skočil ďalší, až tam nakoniec boli teda všetci. A potom zase už bol iba celý film o tom, že sa stretli so Steveom, potom tam proste niečo riešili okolo tej guly a zase celý príbeh bol už o tom, že oni sa snažili dostať do vovu a snažili sa potraziť tú Malgošu, ktorá chcela ten kryštál využiť na to, aby ovládať Overworld. Keďže som bol už na tomto filme dvakrát, tak si teraz ideme teda film ohodnotiť. Začneme takým ako celkovým ohodnotením filmu. Ako je podľa mňa, ja viem, že to teraz bude vyzerať strašne čudne, lebo to, čo som hovoril na film, tak to bolo proste brutál. Ale podľa mňa ten film bol absolútny banger. Akože dobre, keď nehráte Minecraft, ale hráte iné hry, alebo nehráte vôbec žiadne hry, tak ten film ako tak nezoberte ho tak, ako keby ste Minecraft hrali, ale inak ako keď hráte Minecraft, tak podľa mňa každý musí ten film ohodnotiť aspoň 8 z 10 a podľa mňa akože môžu byť tam samozrejme takí, ktorí to hejtia, ale pamäť to bolo úplne super. Pamäť trailer bol iba taký zostrých tých najlepších, čo mi nevychádza, pamäť to má byť zostrých tých najlepších. A teraz to ideme ohodnotiť tak ako po častiach. Vizuál film bol podľa mňa 8 z 10, ako aj niektoré momenty boli ako celkom shit, že sa mi úplne nepáčili, a niektoré momenty boli úplne super. Príbeh 6 z 10. Ako nebolo to zlé, ale mohlo to byť lepšie, ale tak samozrejme ono to bolo zrejme ten film iba prvý. Nechcem spoilovať, ale ku koncu ešte jedna scéna, ktorú možno polovicu z vás nevidel, lebo ste odišli hneď z kina. Postavy 9 z 10. Ako podľa mňa niektoré postavy boli divné, ale nakoniec aj Blackjack tam zahral toho Steva fakt super, akože podľa mňa už tam neviem predstaviť nikoho iného aj. Humor filmu 80, ako niektoré momenty boli také detské, tá ovca, lama, toto všetko to bolo strašne detské, a inak to bolo podľa mňa úplne super. A nakoniec audio 10 z 10, kámo, reálne to audio, že brutál. Ja som si trochu myslel, že tam nejaké také tie muzikálne momenty, ako bolo to Lava Chicken, ako tam bol ešte ten Dennis, táto zlučka, tie boli také šitné, ale inak akože dajme tomu, že audio toho filmu, ako to pozadie, ako mám teraz v tomto videu, tak to bolo úplne brutál. Ako čakal som, že to bude určite horší kvôli traileru, lebo tak trailer vyzeral na 1 z 10 film, akože sociálne. Kto vytvoril trailer, tak fuck you. Ne, proti. Ale proste odkaz, ako je trailer, by sa dalo urobiť o mnoho lepšie. Potom to vyzeralo tak, že ten film bol úplne odkazný.
Dobre, ku koncu videa tu máme ešte takú moju teóriu, ktorú som vlastne potvrdil, lebo som videl jedno video, kde povedal, že je veľká šanca, že toto tam určite bude. Keď som bol na tom filme, tak som si všímal, že tam je aj veľa vecí, ktoré vlastne nie sú v Minecrafte, ako napríklad to, čo vymyslel Henry, to, že tam náhodne poskladal, alebo tie rýchle boty a ten Iron Golem a iné veci, ktoré tam ešte boli. Takže mám teóriu, že niektorí z týchto vecí, ktoré boli vo filme, sa môžu pridať časom do Minecraft. Ak by sa tieto updaty podarili, tak plus s novým updateom, kde príde niečo ako shader priamo do Minecraftu, by to mohlo o mnoho zlepšiť hru. To znamená, že Minecraft bude populárnejší, prídu noví hráči a proste Minecraft tým by mohol byť o mnoho populárnejší. Ešte plus, že film dostal brutálne veľký hype, proste veľa ľudí na ňo prišlo a proste tuším, že to je adaptačný ako na hru film, tak prišlo najviac ľudí za mesiac alebo za niekoľko, tam bolo nejakých 500 miliónov, tak nejaký, ja fakt neviem. Kvôli tým mímom, kvôli tomu všetkému, čo sa teraz deje okolo toho filmu, teda dialo, toto video vychádza sa neskoro, ako vždycky. Kľudne mi o to napíšte, čo si vymyslíte, ale proste toto je moja teória, podľa mňa by mohla výsť. Tak na to bolo z dnešného videa všetko, ja dúfam, že sa vám to video páčilo, ak vám tak dajte like a odber na môj kanál, do konca roka chcem ísť 100 odberateľov, čo by mi už konečne mohlo výsť a ja sa teraz s vami lúčim a čaute.